Dnes vo Wimbledonskom semifinále fanúšikovia držali palce švajčiarskému gentlemanovi Rogerovi Federerovi. 34-ročný tenista, o ktorom sa mnohí vyjadrujú ako o najlepšom hráčovi modernej éry, v 5 setoch bojoval o postup s kanadským bombardérom Milošom Raoničom naozaj tvrdo a statočne. Ako to dopadlo, dozviete sa už čoskoro v športových novinách. Pekný piatkový večer prajem. Usporiadateľská krajina Európskeho šampionátu vo futbale je na nohách. Francúzom sa podarilo prebojovať do rozhodujúceho súboja o titul. V semifinále v Marseille zdolali zverenci trénera Deschampa úradujúcich majstrov sveta z Nemecka 2-0. Slovenský cyklista Peter Sagan sa do zeleného dresu neoblečie ani po 7. etape Tour de France. Dnes prišiel do cieľa medzi poslednými a bez bodov. Víťazom sa stal suverénnym spôsobom Brit Stephen Cummings. Legenda versus nastupujúca generácia. Semifinálový súboj Rogera Federera a Miloša Raoniča bol vyrovnaný a trval 3,5 hodiny, po ktorých sa z postupu do Wimbledonského finále tešil 25-ročný Kanaďan. Spartak Myjava včera vypadol, Slovan postúpil bez odvety. A tak jediný slovenský zástupca, ktorý sa vlastnými silami prebojoval do druhého predkola Európskej ligy UEFA, je Trnava. No a z futbalu ešte jedna správa. Tomáš Hubočan prestupuje z Dynama Moskva do Olympiku Marseille za 1,2 milióna eur. 30-ročný slovenský reprezentačný obranca podpísal s francúzskym klubom 3-ročný kontrakt. Atlét Martin Kučera sa stal 52. športovcom, ktorý sa predstaví na letných olympijských hrách v Brazílii. 50. valné zhromaždenie Slovenského olympijského výboru schválilo nomináciu Slovenska a čelní funkcionári aj prezentovali naše medailové plány. Z okruhu Silverstone prišli pred štartom formulového víkendu dve rôznorodé správy. Richard Gonda vynechá preteky seriálu GP3 kvôli problémom s finančnými partnermi na Slovensku. Napriek tomu verí, že sa do kokpitu vráti o 2 týždne na Hungaroringu. No a úplne iné problémy má obľúbený Kimi Räikkönen. Fínsky Iceman totiž oficiálne predlžil zmluvu s Ferrari aj na budúcu sezónu. Slovenský obranca Martin Gernát naberá kondíciu v rodných Košiciach. Po 5 rokoch strávených v Amerike sa pred novou sezónou presťahuje do susedného Česka, kde bude obliekať dres Sparty Praha. Dnešného frajera sme našli v Major League Baseball. Poďte sa pozrieť na frajerský catch Giancarla Stantona. Dnes tipuje futbalový tréner Vladimír Goffa, no a potom sa už zabavíte so skvelým Bolkom Polívkom a jeho nezabudnutelným filmom Dedičstvo Janeb. Veď vy už viete. Krásny víkend a dovidenia.